a zvlášť prepojení aj na Liptov a na Maticu Slovensku, pretože aj práve rodičia majstra Kronera pochádzali z Liptova. Obidvaja sa tam narodili a možno práve tým, že Liptov bol tou kolískou ochotníckeho divadla, tak aj majstra Kronera viedli k tomuto remeslu, ochotníckému divadlu a herectvu. Matica Slovenska takisto podporuje aj v súčasnosti viaceré divadelné ochotnícke projekty. Množstvo rôznych, či už okresných, regionálnych, ale aj celoslovenských divadelných festivalov Matica Slovenska organizuje, podporuje a stáva sa ich partnerom a tým pádom vytvára aj lepšie podmienky pre amatérskych ochotníkov, amatérske divadelné skupiny, súbory. A všetko to vrcholilo ešte v minulosti, v roku 1922, kedy práve Matica Slovenska založila tzv. USOP, Ústredie slovenských ochotníkov, divadelníkov Slovenska. A v 40. 50. rokoch aj práve Jozef Kroner, keď začal pôsobiť v Martine, tak aj matičari sa mu stali blízkymi priateľmi, spolupracovníkmi a jedný navzájom jeden druhého ovplyvňovali a inšpirovali. Áno, ako sme mohli vidieť aj dokrutke, Jozef Kroner bol aj vášnivý rybár a ja osobne viem, keďže som z Liptova, tak jeho blízky priateľ práve z Liptova, videli sme aj dokrutke Adam Matejka, tiež spomínal na to, ako práve pán Kroner ku nemu chodil na Liptov, spoločne rybárčili, teda pán Kroner rybárčil, Adam Matejka varil brinzové halušky a takisto rozprávali a spomínali vo veľmi priateľskej atmosfére. Tak ako žiadny nástroj nedokáže vydať tón bez správneho hudobníka, tak ani žiadna herecká postava by neožila, keby ju nestvárnil dobrý herec. A práve pána Matejka hovoril, že nie sú veľkí a malí herci, ale sú len veľké a malé role. A práve aj Jozef Kroner po svojich postavách, niektoré boli menšie, niektoré väčšie, ale vždycky sa tomu divákovi, nech to bola postava akákoľvek, zarili do pamäte a nehali na ňom príjemný dojem. Ja teraz, trošku mi dovolte, budem aj osobný. Bežia v televízii rôzne filmy, ktoré sa volajú v tieto filmy z histórie, filmy pre pamätníkov. Ja si myslím, že to nie je úplne celkom tak, že by to malo byť určené iba pamätníkom, ale sú to všetky filmy sú aj s dobrým odkazom, poukazom aj na dnešnú dobu. Z toho človek môže čerpať a keď hovorím o osobnej skúsenosti, po týchto Vianociach som sa veľmi potešil, že mojej 6-ročnej céry je najobľúbenejšia vianočná rozprávka Vianočné oblátky, kde takisto pán Kroner stvárnil postavu, aj keď nie hlavnú, ale za to výraznú a jemu vlastnú. Matica Slovenska podporuje všetkých divadelníkov, a aj podobné filmy, nielen divadelníkov na doskách, ktoré znamenajú svet, ale aj film. Dôkazom toho je súčasť Matice Slovenskej, a to šatnica Matice Slovenskej, ktorá je najväčšia svojho druhu na Slovensku a vo svojich zbierkach má také unikáty, ktoré sme vo takýchto filmoch mohli vidieť. Autentické, originálne kostýmy, ktoré nosili na sebe herci, spomeniem, vo filme Škriatov, Kamenný chodníček, alebo aj legendárny Kubo. My sme ich aj prezentovali prednedávnom na Slovenskom dni kroja a myslím, že my sme ich znovu mohli oprášiť, vytiahnuť na svetlo sveta a poukázať, že toto sú originálne kostýmy, v ktorých naši velikáni na čele s pánom maestrom Kronerom točili vynikajúce filmy a zapísali sa nemalými písmenami do slovenskej kinematografie. Všetky tie postavy, ktoré pán Kroner stvárňoval, boli preto také dobré z môjho pohľadu, lebo ich nehral, ale on ich žil. On ich žil, dával tam kus zo seba. A jednou z prvoradých úloh Matice Slovenskej je uchovávať pamäť národa. Pamäť na významné udalosti, na významné osobnosti. Spomínať si na ich prínos, odkaz, na ich dielo, tak ako je tomu aj v dnešný deň a pri tomto podujatí. Počuli sme aj, ako si treba chrániť, či už tú rieku, prírodu, krásne Slovensko a mňa. Preto v tejto chvíli napadol taký malinký úryvok. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám,
a mnoho, mnoho detí. Môj dobrý Bože, vzhliadni naň. Stráž nám ho neustále, o veľký aspoň ty ho chráň, keď si ho stvoril malé. Ďakujem pekne.